krv v byte. To je pohoda, že? Večer si pri ňom posedieť s dobrou knihou či vínom v ruke. A to nie je všetko, čo vás tu čaká. Poďte, predstaví vám tento výnimočný byt celý. Trojizbový byt s lodžiou vo Zvolene na sídlisku Sekier. Prešiel nekompromisnou, dôkladnou rekonštrukciou a slúžiť vám môže okamžite bez ďalších investícií. Kompletne zariadený nábytkom z masívu, stačí vám len zobrať rodinu, kufre a nasťahovať sa. Na 64 metroch štvorcových nájdeme úžasnú kuchyňu, kúpeľňu s vaňou, obývačku s krbom, detskú izbu a obrovskú spálňu. Zelené sídlisko s kompletnou občianskou vybavenosťou. Zástavka MHD a potraviny sú na skok a deti môžu ísť do škôlky či do školy rovno v papučkách. Športovcov poteší hokejbalové ihrisko, futbalové ihrisko, tenisový kurt aj atletická dráha hneď za rohom. Ak hľadáte bývanie v blízkosti prírody, obyčajné byty vás nelákajú a chcete si vychutnať túto atmosféru, zavolajte. Moje meno Iveta Kamenská a rada vás týmto výnimočným bytom prevediem osobne.